Uhádneš, aké sú dva najväčšie nedostatky v dnešnej dobe? A nie sú to vitamíny ani minerály. Ale je to slnečné svetlo cez deň a úplná tma v noci. Slnečné svetlo je plnospektrálne a naša biológia pracuje s celým jeho spektrom. Čo to je plné spektrum? Ďaleká, stredná a blízka infračervená, červená, oranžová, žltá, zelená, modrá, indigo, fialová, ultrafialová A a B. Keď tráviš väčšinu dňa vnútri a svietiš, dostávaš do tela neprirodzené svetlo, ktoré pozostáva prevažne z modrých vlnových dĺžok. Nemusíš ani svietiť, stačí byť za zatvorenými oknami a tvoje telo dostáva tiež prevažne modré spektrum. Takto je tvoje telo ochudobnené o ostatné vlnové dĺžky. Keď sa to deje dlhodobo, nadmiera umelého modrého spektra a nedostatok ostatných vlnových dĺžok, hlavne infračervenej a ultrafialovej, sa začne prejavovať na tvojom zdraví. Tma v noci je ale rovnako dôležitá ako jasné plnospektrálne svetlo cez deň. Málo kto ju dnes zažíva, čo prispieva k našim zdravotným problémom. Keď po západe slnka svietiš LED žiarovkami a pozeráš do obrazoviek, hovoríš tvojmu mozgu, že je deň a ten potom riadi telo a hormóny, ako by bol deň. A nie hociaký deň, ale obed v lete. Takto tvoríš vo svojom tele chaos, v medicíne zápal. Navyše, takto prichádzaš o melatonín, ktorý ťa má v noci regenerovať. Naše telo má mechanizmus, ktorým zachytáva modré svetlo a je ním fotoreceptor melanopsín. Keď melanopsín zachytí modré svetlo, vyvolá podľa toho určitú reakciu v tele. My máme melanopsín nielen v očiach, ale aj v koži. Keď zachytáva svetlo vtedy, keď nemá, zničí to jeho funkčnosť a signalizáciu, čo vedie k zničeniu cirkadiánneho rytmu. Toto je hlavným dôvodom všetkých chronických chorôb a podľa štúdií svetlo v noci vedie aj k rakovinám. Nejde tu však len o aktívne svietenie, ale aj o to pasívne svetlo z ulice, ktoré ti svieti cez okná, keď spíš. Keď v izbe vidíš svoju ruku, keď si ju dáš pred tvár, máš nadmieru svetla, ktoré ti ničí melatonín a v noci neprebehne regenerácia. Potom sa ráno cítiš unavená a nevyspatá. Je to, ako by si na noc zapla umývačku riadu a ráno ju našla plnú špinavého riadu. Toto isté sa deje v tele, ktoré nemá dosť melatonínu. A nie, nepostačí ti iba maska na spanie, pretože aj keď majú tvoje oči tmu, tvoja koža dostáva svetlo.